Týždenník Slovenka, RTVS a Slovenské národné divadlo vyhlasujú anketu Slovenka roka 2013. V kategórii Charita sú nominované Ľubica Gálisová. Môj životný cieľ je naplniť všetky predsavzatia a úlohy, ktoré naša organizácia má, aby starší človek žil kvalitne. Aby naozaj starší ľudia aj na Slovensku boli usmiatí, sa riešili ich problémy a potreby. Soňa Holúbková. Môj životný cieľ bol, aby som nestratila jednak samu seba a aby som príležitosti, ktoré v živote prichádzajú, využila preto, aby aj iní ľudia sa mohli stať sami sebou. Mária Soboličová. Ja by som si prijala, aby domováci nikdy nepocítili, čo je to byť osamelý, aby vždy pri nich niekto stál, v dobrom aj v zlom, vlastne, aby sa vždy mali na koho v živote obrátiť. Hlasovať môžete zaslaním SMS na číslo 7504 v tvare SR medzera číslo kandidátky, anketovým lístkom v týždenníku Slovenka alebo na slovenkaroka.sk. Na jedného z vás čaká dovolenka na Sicílii pre 2 osoby. Vyhlásenie výsledkov a víťazky ankety Slovenka roka 2013 uvidíte naživo 20. mája na Jednotke.